Mne mrzí, lebo dokázali sme zariadiť, aby sa obidva zápasy hrali u nás doma, čo je už to veľká výhoda. Ešte aj po dnešnom prvom polčase viac menej sme, stále to bolo otvorené, čiže teraz vidno, ako vlastne v podstate za 15 minút sa dá prísť o postup viac menej.